Charles Štrbák. Košickú hlavnú ulicu rozvoňala už po 8 krát anielská kapustnica, ktorá patrí medzi neodmysliteľné súčasti košických rozprávkových Vianoc. Tradičnú vianočnú polievku začali variť už v skorých ranných hodinách a Košičanom ju začal podávať prezident Slovenskej republiky Andrej Kiska. Vianoce sa snažíme všetci byť so svojimi najbližšími. Rodiny si spolu sadnú, prežívajú najkrajšie sviatky roka. Ale na Slovensku sú stále tisíce detí, ktoré tie rodiny nemajú. Sú v detských domovoch a ja som veľmi rád, že som mohol dnes trošku pomôcť, aby organizácia Úsmev ako dar, ktorá pomáha týmto deťom, aby som sa mohol zúčastniť tejto charitatívnej akcie a trošku pomôcť tým deťom spraviť to ich detstvo krajšie. Kapustnicu si mohli Košičania, ale aj návštevníci mesta prevziať aj priamo z rúk primátora mesta Jaroslava Polačeka. Je veľmi príjemné, keď človek sa môže podeliť o tú dobročinnosť, keď ľudia prispievajú a ja som mohol prispieť aspoň tým rozdávaním a všetkých potešiť. Čiže naozaj sú to úžasné pocity. Viem, že tam huby, slivky, má naozaj všetko to, čo má mať. Čiže tí, čo to varili, treba im poďakovať, tí, čo to celé tu zorganizovalo, treba im poďakovať všetkým sponzorom, všetkým tým, ktorí pomohli zorganizovať túto nádhernú akciu. Anielská kapustnica prevoňala historické centrum mesta už po 8 krát a zorganizovala ju oblastná organizácia cestovného ruchu Visit Košice v spolupráci s mestom Košice. Hlavnou myšlienkou je vlastne takto v predvianočnom období pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú. S pôvodnou myšlienkou prišiel pán Konrad Schönfeld z reštaurácie Med Malina a v spolupráci vlastne s organizáciou Úsmev ako dar sa rozhodli prostredníctvom takej tradičnej vianočnej polievky, ktorou je pre nás teda kapustnica, takto pomôcť deťom a rodinám v núdzi. Tento rok poputuje výťažok z podujatia dvom neziskovým organizáciám. Prvou bude Úsmev ako dar, ktorá pomáha deťom v detských domovoch a pracuje s ohrozenou rodinou. Druhou je občianske združenie Tvoja šanca, ktorá prevádzkuje detský stacionár. Kapustnicu uvarili z 250 kg kapusty a chýbať nemohli ani ostatné tradičné ingrediencie. Samozrejme más, cibuľa. Cibule bolo takých 60 kg. Potom klobasy 60 kg. Koleno 70 kg. Vývar z kosti, no a potom ešte do toho 5 kg húb, 5 kg sušený sliviek. Je tam aj nejaká tajná ingrediencia? To už si necháme pre seba. Kapustnica chutila všetkým, ktorí ju ochutnali a prispeli tak na dobrú vec. Ja si myslím, že je výborná. Je jemná, nie je kyslá, úplne skvelá. Určite áno, je skvelá. Výborná bola tento rok, naozaj. Výborná. Košičania opäť dokázali, že majú dobré srdcia a aj tento rok pomohlo 1000 litrov kapusnice tým, ktorí to najviac potrebujú. Pre Telke Ondrej Behún.